Matúš 5. Ježiš prišiel zdokonaliť zákon. Nenazdávajte sa, že som prišiel zrušiť zákon alebo nauku prorokov. Nie zrušiť som prišiel, ale zdokonaliť. Lebo veru hovorím vám, skôr by sa mohli pominúť nebo i zem, ako by sa pominulo jediné písmeno alebo čiarka zo zákona. Tým sa všetko nesplní. To by teda zrušil jediné najmenšie prikázanie a tak by vyučoval ľudí, ten bude najmenší kráľovstvo nebeskom. Ale kto ich zachová a tak bude aj vyučovať, ten bude najväčší kráľovstvo nebeskom. Lebo hovorím vám, ak len vaša spravodlivosť nebude väčšia ako spravodlivosť farizejov a zákonníkov, nevojdete do nebeského kráľovstva. Amen.